Mal si aj možnosť niečo si pozrieť v tom Rusku? Vieš čo, my sme, súťaž skončila vlastne na druhý deň, my sme mali celú sobotu sme mali voľnú a s týmto Leničakom a ešte s majiteľom Fitmaxu, čo je vlastne jeho sponzor, vybavili oni takú známu, ktorá je ruská, tá nás predviedla celou Moskvou, úplne celou, my sme ráno, nie ráno, na obed okolo jednej sme odchádzali a prišli sme o 11. večer, všetko nám ukázala. Ja som nafotil, teraz pozerám fotiek, nejakých 700 fotiek. Mm-hmm. Super, veľmi sa mi to páčilo. Ja som bol prekvapený, že tá Moskva, aké sú tam brutálne rozdiely, ale aká je čistá. Aká je čistá. Ja som tam nevidel nejakú fľašu nejak na zemi, alebo čo, ja neviem. Vážne ma to prekvapilo, super. No, bol si v takej nejakej lokalite, kde tie odpadky neboli. Ja som videl aj také horšie lokality. Asi, hej. No. Pravdou ale je, že to centrum je veľmi pekné. Zrejme bol si aj na Červenom námestí a bol si sa pozrieť aj v okolí toho Červeného námestia, tak? Áno. Všade to som všetko pochodil. Áno, aj výlet loďov sme mali vlastne, aj nočnú Moskvu sme videli. Všetko. Pekné to bolo, super. Uh-huh. Spomenul si, že bola to jedna z tvojich najlepších súťaží. Ja aktuálne viem, že sa to zmenilo pravidlá a vlastne umožňuje štartovať v úvodzovkách takmer komukoľvek na amatérskej olympii v Prahe. Mám otázku, bude súťažiť v Prahe alebo súťažou v Moskve, tvoja súťažná sezóna v tomto roku končí? Nie, isto nie. Ako isto by som sa nejakým spôsobom pokúšal tam dostať a teraz, keď sa takto zmenili pravidlá, tak isto tam budem súťažiť. Dva dni som si dal také odpočinkové v tom Rusku, že som si dopriav aj niečo som zjedol, ale teraz už idem na plný plyn a mám perfektnú motiváciu. Nejde na nový sledok, ako skončil som tam 6, hej, ale zážitok geniálny. A takto isto, s takýmto istým idem aj do Prahy, ako zabojuje, mám tam váhovku, mám tam 90-ku, toto mi jeden rozhodca povedal v tom Rusku, že keby tu bola 90-ka, tak som bezkonkurenčný. No ale tak bolo tam, ja som mal 90 a ostatní mali 100 kg vyššie, tak tam. Ale si myslím, že som sa nestratil a v Prahe skúsim zabojovať v tej 90-ke o nejaké, konečne už nejaké lepšie umiestnenie ako štvrté tento rok. Uh-huh. Prezidentom Moskovskej federácie IBB je Oleg Makšancev, ja som sa s ním rozprával počas moskovského pohára, tak viem, že v Moskve sa organizujú dve, tri veľké súťaže. Tieto súťaže nie sú len v open kategórii, ale sú aj v hmotnostných kategóriách. Viem, že napríklad moskovský pohár majú aj kategóriu do 90 kg a vravel, že ak bude chcieť niekto zo Slovenska súťažiť, môže. Viem, že v jeseni sa bude chystať aj budú sa chystať aj majstrovstvá Ruska a vlastne budú aj majstrovstvá Moskvy, kde bude takisto open kategória a kategória do 90 kg. To znamená, že ak budeš súťažiť v jeseni, môžem s tebou počítať, pôjdeš so mnou do Ruska a ukážeš formu Rusom v 90-ke. Ešte, isto, ak budem súťažiť na jeseň, isto áno, ale ja to tak vidím, že mi treba nabrať na nejakých tých partiách, ako ja som seba kriticky, viem, že mám slabšie nohy, hamstring, viem, že mám pliči, chrba ďalej a tak ďalej. Tak chcem nabrať nejaké tie 2-3 kilka a chcel by som štartovať až na jar na budúci rok a hlavne sa chcem vedmať rodine a už konečne nejakého potomka. Rozumiem. My sme sa stretli osobne na Mozelani Classic 4. Ja som ťa vlastne videl v hľadisku počas absolútky. Skončil si tam na 4. mieste. Keď môžeš porovnať formu z Moskvy s formou z Žiliny, kde si bol lepší? Takisto som bol v Moskve lepší. Isto som bol v Moskve lepší. Ja som prišiel na tom veľa, komunikujem aj s Ferom Fejom. Hej, dáme sa také nápady, dáme také vychytávky, skúšame. On veľa informácií od teba čerpá. Vidím to, aj mi to vraví stále, že čo máš nové a tak ďalej, radíte si medzi sebou. A ja s Ferom tak komunikujem dosť a vyskúšal som dosť nových vecí a dosť mi to pomohlo, nie len cukrovačka, stále tie cukry tam dáva do toho tela, ale išiel som aj na lososovi napríklad, posledné jedlo som si dával v cukrovačke lososa 3 dní po sebe a v pohode. Tá sol mi ešte vytiahla ako keby tú vodu spod kože a podľa mňa forma bola ešte o tých 10% lepšia isto. Uh-huh. Ty si bol v Žiline sklamaný z toho 4. miesta, z toho dôvodu, že ti neumožnilo nastúpiť do súboja o titul absolútneho víťaza. Áno. Koho si trúfal v Žiline poraziť? Prezrať toho Fera alebo Peťa Kováča? Vieš čo, ani netrúfal. Ja ich beriem ako kamarátov veľmi, veľmi dobrých. Akože
Je to ťažko povedať. Ako myslím si, že prvý deň som mal ja lepšiu formu ako Peťo Kováč. Hej. On je objemnejší, ja som symetrickejší, bol som podľa mňa tvrdší, hej. Ale tam to bolo inom. A zasa Fero je zasa symetrickejší, tie menej objemnejší ako ja. Neviem, ako bolo to hrozne ťažko a nechcem to takto rozoberať, akože čo bolo, bolo, ako už to neberiem tak ako dakedy, že to budem, ja neviem, čo niekde rozoberať. Proste bol som štvrtý, porazili ma asi lepší, tak to videli rozhodcovia a tak to bolo. No, potom som sa postavil týždeň na to v Moskve na súťaž a porazil som ja o 30-40 kg ťažších borcov, a ktorí tiež mali veľmi dobré formy a boli o dosť väčší ako tu na Slovensku. Neviem, nechcem to rozoberať a uvidím v Prahe, mám tam nejaké dva ciele, čo by som si chcel splniť, to poviem potom, ak budem rozhovor robiť a uvidíme, no. Komunikujem s Ferom, ten mi dáva také najväčšie rady, sme kamaráti, máme sa stretnúť, spoločný tréning, dať informácie, povymieňať. Úplne mi prekopal aj ja jemu, aj on mne, také vlastne to dietovanie, nie len tá rýža, každému a tá kuracina robí dobre, ale môže mu robiť dobre aj napríklad, ja som začal piť acítko a budem ho piť až do súťaže, alebo tuniaka pred spaním si dávať, je to masnejšia ryba, nerobí mi to vôbec zle. Úplne iné veci som pomenil. Uh-huh. No, telo, keď je v dietnom režime a je nastavené na úvodzovkách spaľovanie, tak absorbuje čokoľvek, to je pravda. Kto teba na mozolaní klasik najviac upútal? Kto sa ti najviac páčil? Prezrať. Kto sa mi na mozolaní najviac páčil? Ak si mám pravdu povedať, no, mne sa páčila forma Ferová, celkom dobrá bola, aj symetria, troška objemy. Peťo Kováč sa mi páčil viacej v absolútke, tam mal dosť lepšiu formu. A potom sa mi už len ako profici páčili, ako čo vyhral, tak ten sa mi najviac páčil. Tým som sa fotil pri nástrechu na telo, farby, tam som ho videl a tam som hneď vedel, že asi lepší kulturista na Slovensku nepríde. Bol krásny, symetrický, objemy mal, všetko mal a tí ostatní, to už bol taký slabší odvar. Mali objemy, ale nepáčili sa mi vôbec, tak ten bol favorit. Jasne, víťazom bol Sami Aládat. Čo povieš na Vavrečana, kvôli tomu, že mne sa veľmi páčil aj Vavrečan? Vieš čo, no na to som zabudol, hej, akože ja chodím dlho chodím na Oravu, do námestova za chalami a ja ti ak mám pravdu povedať, ja som tam ešte nestretol nejakého chalana, čo trénuje Fero, že by nebol dobrý. A Vavrečan je výnimočný. Ako má troška kratšie nohy, končatiny jedno s druhým, ale ako sa vie postaviť, ako sa vie predať. On takto vyzerá, keď stojí, že je zaliatý, ale on tie svaly dokáže tak napnúť, že ľuďom padne sánka. A je to talent, akože cvičí dlho, pristupuje k tomu veľmi zodpovedne, čo Michal ani vraveli, ale tak to má byť, je to asi talent, no. Páčil sa mi. Uh-huh. No, ja hovorím, že tam hore v Námestove na Orave, konkrétne u Fera Feju, je veľa talentovaných mladých kulturistov a Fero je aktuálne asi zrejme jednotka, čo sa týka prípravy tých mladých talentov. To si ja myslím, no. Takže ja som veľmi rád, že sme mohli spolu rozprávať o Moskve. Trošku sme rozobrali aj mozolani klasik. Ja verím, že sa stretneme na Materskej olympii v Prahe. Budeme tam rozprávať o tých dvoch tvojich tajných cieľov, nebudem ich teraz rozpitvávať, aby sme to nezariekli. Jasné. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Martina Krakovského, slovenského bodybuildera, ktorý sa vrátil z Moskvy, kde úspešne reprezentoval, skončil na 6. mieste a ja verím, že rovnakú formu, ako predvedol v Moskve, zopakuje aj v Prahe, no a minimálne prekvapí. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem, Igor, drž sa, maj sa, ahoj, čau.